Toto sú 3 najhoršie a 3 najlepšie rumy z 24 Days of Rum. Otváranie 24 Days of Rum máme za sebou a nebudem klamať, strihať každý deň všetky tie videá, bol to celkom záhul. Verím ale, že to nebolo úplne zbytočné a že aspoň zo pár z vás to ocenilo, snáď. Ešte predtým, ako vám prezradím, čo mi najviac a najmenej chutilo, musím povedať, že to budú všetko iba moje subjektívne vnemy. Čo chutí mne, nemusí chutiť ostatným a zase naopak. Za mňa boli najslabšie vzorky Banchero Copper, Blue Mauritius Gold, na prvom mieste Caracas Club Nectar. Najviac mi chutili Romero Amber Rum Sherry Finish, St. James VSOP a jasným víťazom bol Abuelo Three Angels. Za originalitu musím dať palec hore v vzorke Samaj Campot Pepper. Ako to máš ty? Čo ťa najviac oslovilo a čo by si už nechcel ochutnať? Daj mi vedieť do komentára, celkom ma zaujímajú vaše názory.